Vitajte v Evofilme. Toto je jedna časť našej série videí o inštalácii tónovacej fólie na okná Evofilm. Postupujte podľa pokynov a pracujte pokojne a metodicky, aby ste dosiahli najlepšie výsledky. Neponáhľajte sa. Naše najlepšie profesionálne tipy na úspešnú inštaláciu Evofilmu sú odýchnuté, s plným žalúdkom a bez časového obmedzenia. Vyčistite a vyleštite vnútornú stranu okna. Odstráňte masnotu, nečistoty a častice. Okraje okna čistite mimoriadne opatrne, inak môžete riskovať, že sa okenná fólia nelepí. Naplňte vedro horúcou vodou a vložte do vedra tónovú fóliu okna, ktorú chcete nainštalovať. Aplikačnú tekutinu zmiešajte s horúcou vodou v rozprašovacej fľaši. Zostavte inštalačnú škrabku. Noste rukavice, aby ste počas inštalácie nedávali masné stopy na okennú fóliu alebo sklo. Naneste tenkú vrstvu inštalačného gélu Evofilm Evogel pozdĺž okrajov okienka, na ktoré sa má fólia namontovať pomocou hubovej kefy. Gel drží okraje okennej fólie počas sušenia na mieste, aby sa zabránilo odlupovaniu okrajov. Najskôr postriekajte okno aplikačnou tekutinou. Potom opatrne naneste okennú fóliu. Umiestnite fóliu na okno a nastavte ju tak, aby bola správne umiestnená. Pred použitím škrabky nastriekajte na okennú fóliu veľké množstvo montážnej kvapaliny. Potom jemne a metodicky spustite inštalačnú škrabku cez okennú fóliu, aby ste vytlačili väčšinu prebytočnej vody medzi oknom a fóliou, aby ste odstránili bubliny a záhyby. Film znova nastriekajte. Zatlačte škrabku na okennú fóliu o niečo silnejšie a začnite tlačiť montážnu kvapalinu medzi okno a fóliu. Proces striekania a škrabania opakujte 3 až 5 krát, kým všetka voda medzi filmom a oknom nezmizne a film sa správne nenatiahne. Fólia by sa pri správnej montáži mala normálne natiahnuť medzi 3 až 5 mm. Po namontovaní okennej fólie opakujte proces škrabania pozdĺž všetkých okrajov okna. Akákoľvek ďalšia aplikačná kvapalina neviditeľná pre oko sa často hromadí pozdĺž okraja okennej fólie a musí byť zoškrabaná alebo utretá. Prebytočný inštalačný gel bude potrebné vytlačiť a utrieť vlhkou handričkou. Použite zaoblenú škrabku, aby ste sa dostali do rohov. Nechajte tónovací film zaschnúť. Ak je to možné, nechajte vozidlo počas procesu sušenia v chladnom prostredí s otvorenými dverami. Nevystavujte vozidlo slnku a teplu bezprostredne po inštalácii. Príliš rýchle vysušenie okennej fólie môže viesť k tomu, že sa film nelepí správne. Ďakujeme, že ste si pozreli prvú časť našej série inštalačných videí.